Tretí bod je meno Božieho zjavenia. Aké je meno tohto zjaviteľa? Najprv nám hovorí, že viacej len ako mená prorokov. Každý prorok, ktorý prišiel, tak vyjadril určitý dej. Niektorí proroci boli veľmi mimikoví, hovoria o veciach, ktoré boli pekné, ale každý prorok mal aj svoje meno. A toto meno, ktoré prorok hovoril, dáva aj jeden dej. Ukazuje, ako toto proroctvo, čo on prinášal, dáva zmysel. Hovorí nám tu ďalej, že jeho meno je viacej ako mená anielov. Každý z anielov, ktorých poznáme v písme, vlastne my poznáme len 2 mená anielov, alebo jeho meno má určitý zmysel. Najprv ich funkcie, aniel znamená poslaný, znamená serafín, alebo serafín znamená ako horiaca bytosť. Meno jedného aniela je Michael. Jeho meno znamená, kto je ako Boh. V knihe Daniela tu ho nachádzame ako aniel ochranca Izraela. Podľa Júdu 9 tu vidíme, že sa on prie s diablom o Mojžišovo telo. Podľa Pavla Galackým 3.19 on je prostredník, tento Michael je prostredník pri ustanovení Mojžišovho zákona. Čítajúc grécky preklad Starého zákona Septuagintu nachádzame, že on bol ten, ktorý bol po boku Božom, keď bol dávaný Boží zákon. A jeho meno hovorí, kto je ako Boh, chce tým povedať, ja nie. Ja som prikrátky, aby som bol ako Boh. Ja nie, ale Satan sa chcel zodvihnúť na úroveň Boha. Máme tu druhého anjela, ktorého poznáme. V písme je to Gabriel. On bol poslaný, aby vyložil Danielovo videnie. Čítame Daniela 8 a 9. O tomto taktiež Zachariášovi oznámil narodenie Jána Krstiteľa. Márii oznámil Ježišovo narodenie. A on sa predstavil Zachariášovi, ja som Gabriel, ktorý stojím pred Hospodinom. Každý z nich seba dáva menšieho od Hospodina. Nikto z nich sa ani nepokúsil byť blízko pri Pánovi. Ale každý hovorí, kto je ako Boh, alebo ja som ten, ktorý stojím pred Hospodinom. A tak sa dištancuje, ale aj každý pokus od toho, aby bol rovný s Pánovi. Preto zjavenie, ktoré anjeli prinášali, vždy bolo podriadené tomu, ktorý ich poslal. Galackým 1.8. A keby sme vám aj my, alebo keby vám anjel z neba zvestoval iné evanjelium, miesto toho, ktoré vám už bolo zvestované, nech je prekliatý. Tento Boží zjaviteľ zdedil meno. Nezobral si. On ho zdedil, bolo mu dané. Nezobral si ho sám. Nepomenoval sa sám seba ako rímski cisári, ktorí si dali meno Kyrios, Pán. Ja som Pán. Jemu patrí toto meno. A ktoré je to meno? Písmo nám hovorí Pán Ježiš Kristus.